outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Vítejte pri ďalšom vianočnom špeciáli. A dnes sme si pre vás pripravili zaujímavé dokrutky a opäť sa môžete tešiť aj na vianočný recept. Pokúsime sa vás inšpirovať zaujímavou vianočnou dekoráciou. Ale najprv sa poďme pozrieť, ako sa darí našim prvákom. Na soste sú už niekoľko mesiacov a my sme sa ich spýtali, ako ich hodnotie. Ako hodnotíš prvé mesiace na soste? Tak prvý mesiac bol dosť kritický, ale postupne sa to zlepšovalo už. Aký je tvoj obľúbený učiteľ? Učiteľ to pán učiteľ Brezina. A ako ti ide fyzika? Fyzika veľmi dobre. Aký je váš obľúbený predmet? Fyzika! Ako ti ide fyzika? Dole vodou. Stali sa ti nejaké zábavné príhody? Keby len jedna. Môžeš to nejak viac rozvinúť? No, párkrát som sa rozprával so svojím spolužiakom a nakoniec to bol nejaký úplne iný žiak zo školy. Aký predmet sa ti odporuje? Angličtina, lebo mi nejde. A prečo si si vybral túto školu oproti inej? Som si vybral so stavu, neviem. Proste malé dobré hodnotenie od iných žiakov, tak som si vybral. Ako hodnotíš prvé mesiace na soste? Tak ako je to celkom dobré, zo začiatku to bolo ťažké, ale už pomaly nabíjam na tento systém. Aký je tvoj obľúbený predmet? Obľúbený predmet je fyzika, samozrejme. Ako si sa cítil, keď si prvýkrát prišiel do školy? Tak prvýkrát som bol celkom vystresovaný, ale už je to v pohode. Ako si sa cítil, keď si prvýkrát prišiel do školy? Keď som prvýkrát prišiel do školy, tak som sa stratil. Aký je tvoj obľúbený učiteľ? Pani Šáka Benzková. A z čoho si dostala prvú peťku? Z angličtiny. Ako dlho ti trvalo, kým si sa prestala strácať v priestoroch školy? Stále sa strácam v priestoroch školy. My sme neboli asi o nič lepšie, ale pamätám si, ako sme blúdili po chodbách a snažili sa zapamätať si, kde sa nachádza ktorá učebňa. Bol to doslovný horor. Horor to možno bol, ale určite nie taký ako najnovší film s vianočnou tematikou. Mlčanie kaprov a exkluzívny krátky trailer. Čo robíš? Michal, pozri sa, čo som našiel. Keď sa mi jedna osoba zavkradala do domu, tak vypadol mu tento papier a v obyťahu som našiel ešte tento papier. A pozri sa, normálne to pasuje. To je zlé. Ale prečo? Prečo je to zlé? Vieš, čo je toto, môj milý Benjamin? Toto je bublíština. Týmto jazykom sa kedysi dorozumievali kapre. A čo sa tam vlastne píše? Píše sa tam, že niekde je skrytý papier, na ktorom je zaklínadlo, ktoré premení kapre na blúdy. A prečo by to tá osoba u seba mala? To neviem, ale viem, že sa nám chcú kapre pomstiť.
Tento rok teda si kapra vynechám. Ale čo určite nevynechám, budú vianočné oplátky. Tie milujem. Mám rada aj ten starý slovenský film, v ktorom ich piekol dedinský učiteľ. Tak sa poďte s nami pozrieť, ako sa takéto oplátky vyrábajú. Ich prípravu nám ukázali v hoteli Atrium v Novom Smokovci. Tentokrát vás netradične vítame v kuchynskom štúdiu Foodie v hoteli Atrium a rozhodli sme sa pripraviť vianočné oplátky spolu so šéfkuchárom Richardom Cigerom. Ďakujem pekne. Na začiatku by sme si mali povedať najprv, čo budeme potrebovať. Takže budeme potrebovať vajíčka, maslo, tradičný med, práškový cukor a hladkú múku. Samozrejme, potrebujeme aj olej, pretože ideme oplátky piecť a musíme si vlastne všetky tieto ingrediencie postupne zmiešať. Maslo musíme mať zmeknuté, aby sme vedeli vymiešať hladké cesto. A v prvom rade, čo musíme urobiť, musíme rozbiť vajíčka a musíme si oddeliť bielka od žltkov. Na približne jednu dávku dávame vlastne dve vajíčka a 200 g masla. Takže rozbijeme si vajíčko, idete si to skúsiť, mladý muž. Radšej nejdem riskovať. Takže veľmi jednoducho môžeme to urobiť. Snažíme sa, aby nám nezostalo žiadne bielko. Samozrejme za už dneska, keďže máme trošku modernú dobu, využijeme vlastne stroj, kde si vlastne dáme vajíčka spolu so zmeknutým maslom. Nebudeme ho vážiť, pretože si ho vieme aj pekne rozdeliť. Čiže keďže máme 250 gramové maslo, takže rozdelíme na 5 kusov. 1, 2, 3, 4, menej. Takže túto časť si odložíme. A túto časť potrebujeme. Aby sa na to lepšie zmiešalo, ano, tak si maslo rozkuskujeme. Ešte ho nemáme úplne až zmeknuté. Treba práškový cukor potrebujeme 200 gramov. Momentík. Zoberieme si takú malú kuchynskú váhu. To už potrebujeme odmerať. Jednu misku. Takže pripravíme si tých 200 gramov cukru. Musím podotknúť, že samozrejme práškového. Nebudeme dávať kryštálový. Tak. Super. Nasypeme si do stroja. Keďže potrebujeme vytvoriť cesto, tak pomaličky ho začneme miesiť. Musíme vlastne vytvoriť pevnú takú hmotu z toho cukru, masla a vajec, čo nám bude chvíľočku trvať. Takže počas miešania pridáme dve polievkové lyžice medu. A znova premiešame. Takže, keď máme vymiešané vlastne maslo, med, vajíčka a cukor, je z toho vlastne taká pevnejšia hmota. Musíme si navážiť múku, hladkú múku. A tej dávame až pol kila.
Keď sme si navážili múku, pripravíme si aj mlieko, pretože samozrejme cestičko na oplátky nemôže existovať bez mlieka. A do tejto zmesi, do tohto receptu a v týchto hmotnostiach, ktoré sme si navážili, použijeme až liter mlieka. Mlieko by malo byť vlažné a do cesta vlastne múku pridávame postupne. Postupne ho pridávame po lyžiciach počas miešania. Takže zohrieme si mlieko. Keďže máme mlieko už príjemne vlažné, nesmie byť horúce, upozorňujem, prilejme si trošku mlieka. Aj mlieko budeme postupne pridávať. Dáme si, ako sme hovorili, prvé dve lyžice múky. Tri. Dobre. A začneme miesiť cesto. Múku pridávame vlastne postupne počas toho miešania kvôli tomu, hlavne, aby sa nám nevytvorili hrčky. A mlieko zároveň vlažné aj kvôli tomu, že máme tam maslo, ktoré my potrebujeme, aby sa nám vlastne v ceste krásne rozpustilo. Je samozrejme, že možné, že by sme to mohli dať všetko naraz. Áno, možno by nám to trvalo dlhšie, aby sme to vymiesili do hladka. Cestou na vianočné oplátky musí byť hladké. Dobre. Pustíme si rýchlejšie. Zotrieme ešte múku zo stien. Aj maslo ešte, ktoré sa nám prichytilo. A prilejme zbytok mlieka. Takže cesto máme vymiešané. Podľa správnosti by malo cesto niekoľko hodín stáť. Takže dáme si ho do misky. Cesto je krásne hladké. Ani jedna hrčka. Bok. A v podstate
cesto máme pripravené. Mali by sme ho uchovávať niekoľko hodín v chlade a potom môžeme pristúpiť k samotným oplátkam. Tak ide sa piecť? V minulosti sa samozrejme piekli oplátky na klasických peciach, ktoré možno poznáme ešte z čias našich starých mám. My už v inej dobe a už máme takéhoto vynikajúceho elektrického pomocníka, ktorého máme už pekne rozohriatého a aby sa nám to neprilepilo, musíme si to naolejovať. Prebytočný olej si utrieme. Samozrejme, môžete použiť klasický olej a klasické pierko. No a krásne nalejeme cestičku. Takže naberieme, nie úplne plnú. Utrieme si ho okraj, aby nám cesto nekapkalo všade. A nalejeme na stred. Ešte trošku, stačí. A pomaly privrieme. Nie, netlačíme, necháme pekne. Tak, počkáme, dokiaľ sa nám krásne upečie. Tentokrát môžeme vyskúšať spraviť aj nielen klasické oplátky. Áno, keďže sú domáce, nie sú také rovné ako z obchodu. Takže, ale sú určite lepšie. A naše, a domáce. Spravíme si ešte, poznáme všetci tie oplátkové také ruličky. Samozrejme, že sa to nerobí, ale pomôžeme si s niečím takýmto. Keď sa nám to upečie, môžeme si to aj skontrolovať. Krásne sa nám to pečie, super. A prečo sú tieto oplátky hnedé a nie biele, ako v obchodoch? No, hlavne je to spôsobené tým, že sa vlastne do cesta pridáva med. A med obsahuje samozrejme cukor. A med vlastne karamelizuje a farby. Obchodné kupované oplátky samozrejme, že sú aj kvalitnejšie dostať určite, ale neobsahujú pravdepodobne med. Takže kvôli tomu sú biele. Je to v podstate len múka, maslo možno a mlieko. Takže kvôli tomu sú hnedé. Preto aj takto by mali vyzerať práve domáce a kvalitné oplátky. Môžeme si rovno pomôcť aj trošku cez tie kraje. Takto dočistíme. Potom už nebudeme musieť dočisťovať. Ale keďže robíme domáce, vôbec sa nemusíme hanbiť za takéto malé detaily. O to je to možno krajšie a o to je to možno to pekné na tom domácom pečení tých vianočných oplátok. Takže takéto pečenie oplátok v takýto predvianočný čas si samozrejme môže vyskúšať hocikto u nás v kuchynskom štúdiu v hoteli Atrium. A budeme sa tešiť na vás. Urobíme si veľa, dúfam, dobrých domácich oplátok. My dúfame, že sme vás týmto receptom inšpirovali a že si taktiež doma vyskúšate pečenie vianočných oplátok. Prajem vám príjemné a požehnané vianočné sviatky. Dovidenia.
Stromček už máme síce postavený, ale stále tomu niečo chýba. Snehu je tento rok nejako menej. Ani nemáme z čoho postaviť snehuliaka. Neboj, Bea ti ukáže, ako si jedného postaviť aj bez snehu. Nafúkneme si balóny tak, aby bol jeden väčší a druhý menší ako hlava a brucho. Na balóny musíme nalepiť špagát. Pri lepení nanášame lepidlo štecom, alebo špagát namášame priamo do lepidla. Takto pripravené balóny necháme vyschnúť. Špagát musí byť úplne suchý, keď balón praskneme, inak nebude mať tvar balóna. Tieto gule zo špagátu zlepíme a začneme snehuliaka zdobiť. Môžeme mu vyrobiť klobúk, ako ruky použiť konáre a aby mu nebola zima, dáme mu aj šál. Pri výrobe svietnika potrebujeme bielu temperovú farbu, lepidlo, priesvitnú nádobu, čierny papier, húbku, nožnice a ceruzku. Na čierny papier si nakreslíme krajinku a vystrihneme ju. Lepidlo si zmiešame s temperovou farbou a húbkou zmes nanesieme na nádobu. Krajinku nalepíme na nádobu a necháme vyschnúť. A svietnik máme hotový. Pravá vianočná nálada je už tu, ale stále mi chýba vianočná hudba. S tým ti môže pomôcť naša školská kapela, ktorá tento rok nacvičovala aj vianočné piesne. Thank you.
Ale čo by to bolo za špeciál, keby v ňom chýbala anketa? Aké je tvoje obľúbené vianočné jedlo? Tak, určite to bude kapor s zeleninovým šalátom. Aké je tvoje obľúbené vianočné jedlo? Kapor. Aké je tvoje obľúbené vianočné jedlo? Fúha, tak je to asi ten vianočný šalát, či ako sa to volá. Aké je vaše obľúbené vianočné jedlo? Ryby asi. Ako si zistila, že Ježiško nenosí darčeky? Ježiško nenosí darčeky? Ako ste zistili, že Ježiško nenosí darčeky? Tak, keď oco ono. Som videl, jak tam mi nesie pod stromček veci, to asi toto. Ja som takisto videl, jak rodičia mi to tam dávajú. Ako si zistili, že Ježiško nenosí darčeky? Moji rodiči sa mi pokúsili dať obalený darček, čo som neakceptoval. Akože prijal som ho s radosťou, ale potom som sa dožadoval ešte ďalšieho. Lebo však nebol zabalený, tak to nebol darček. Ako ste zistili, že Ježiško nenosí darčeky? To som vedel dávno. Ako si zistil, že Ježiško nenosí darčeky? Ježiško nenosí darčeky? To vážne? Ako ste zistili, že Ježiško nenosí darčeky? Tak som to zistil. Na jeden krásny štedrý deň sme sedeli pri večeri, ocko išiel takde preč, ja som išiel na záchodík a zrazu som zistil, že to bolo ocko a nie Ježiško. Ako si zistil, že Ježiško nenosí darčeky? On nenosí darčeky? Už sa ti podarilo nájsť nejaký vianočný darček? Áno. A čo to bolo? Mobil. Podarilo sa ti nájsť pred Vianocami nejaký darček? Áno. Moje krásne ponožky, ktoré momentálne nosím. A to je všetko. A podarilo sa ti tento rok už nájsť nejaký vianočný darček? Hľadám, nehľadám. Podarilo sa vám už nájsť nejaký vianočný darček? Toho roku akože? Áno. Nehľadám, kto vie, či to čo dostali. Podarilo sa vám nájsť už nejaký vianočný darček? Jo, veľakrát. Moja sestra raz skrýla na vianočný darček na veľmi netradičné miesto k mojim oteplováčkám. Aká je tvoja obľúbená vianočná pieseň? Pil si a la carte. A aká je vaša obľúbená vianočná pieseň? Snežik sa nám chumeli. Takú ešte neurobili zatiaľ. A aká je tvoja obľúbená vianočná pieseň? Žiadnu, no počkať. Rolničky, môže byť? Abo jingle bylo tak, dajme tomu. A aká je tvoja obľúbená vianočná pieseň? Fúha, ťažká otázka. Moja obľúbená pieseň je... Rolničky. A aká je vaša obľúbená vianočná pesnička? Žiadna. Nemáte riad vianočné piesne? Ja nemám rád piesne všeobecne veľmi. A aká je vaša obľúbená vianočná pieseň? Asi od Johna Lennona, So This Is Christmas. Na záver by sme sa s vami chceli rozlúčiť a poprieť vám krásne vianočné sviatky a šťastný nový rok. Ako hodnotíš prvé mesiace na SOSTE? Mne sa veľmi prvé mesiace na SOSTE páči, ja som s výberom školy veľmi spokojný. Aký je tvoj obľúbený učiteľ? Pán učiteľ Brezina, mám veľmi rád. Ako ti ide fyzika? Ja som taký jednotkár, troška vieš, zo všetkého. A prečo si vybral práve túto školu oproti inej? Lebo vlastne táto škola si brala mňa. Tradičné vianočné oblátky so šéfkuchárom Richardom Cigerom. Spoločne so šéfkuchárom Jozefom Cigerom Richardom.